Ako implementuje Slovalko do praxe predpisy týkajúce sa napríklad bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, si prišli pozrieť členovia Združenia banických a hutníckych firiem z Maďarska. V Maďarsku existuje Združenie banických a hutníckych spoločností, ktoré zorganizovalo pre svojich zamestnancov prehliadku výrobných priestorov Slovalka. Tí na začiatku absolvovali prednášku o tom, ako a prečo Slovalko vzniklo. Dozvedeli sa, aké sú rozdiely medzi bývalou elektrolízou v ZSNP a tou modernou v Slovalku. Dozvedeli sa tiež o súčasnej situácii vo firme. Ako dbajú predovšetkým na životné prostredie, na bezpečnosť práce, zamestnanosť, starostlivosť zamestnancov a tak ďalej. Čiže toto ich zaujímalo. Predovšetkým oni sú z tej skupiny Thyssen Group, to je nemecká spoločnosť, a sú hlavne zameraní na to i rôzne tie certifikáty, ISO a podobne, takže ich zaujímala hlavne táto stránka. Slovalko je držiteľom viacerých certifikátov v oblasti kvality, životného prostredia, bezpečnosti a business continuity a cieľom návštevy z maďarských firiem je získať čo najviac poznatkov a čo najlepšie ich implementovať do praxe u nich. Počas návštevy preto kládli množstvo otázok. Prekvapilo to predchádzanie, či to, neviem teraz, ako to nazývajú Slovalku, že zamestnanci nahlásia miesta, ktoré môžu byť rizikové z hľadiska bezpečnosti práce. A takýchto prípadov je v priebehu Mladnejška bolo 10 000. To je ohromné číslo, vysoké aj pre mňa, ja som to komentoval. No oni to veľmi kvitovali, že to je vynikajúca vec na to, aby tá bezpečnosť práce sa zvýšila. Isté, nie všetkých tieto, by som povedal, tých nahlásení predstavuje reálne nebezpečenstvo, oni to vyhodnocujú vo vedení, ale mnohé sú také, ktoré im prospejú a prispejú k tomu, aby tá bezpečnosť sa ešte zlepšila. Čo sa vám najviac páčilo v Slovalku? Na Slovalku sa nám veľmi páčilo. Videli sme profesionálny prístup k riadeniu procesu technológie, k bezpečnosti práce, k technológii ako takej. Sú tu mnohé veci, ktoré si berieme ako príklad na aplikáciu u nás. Veľmi ďakujeme všetkým, ktorí nám umožnili vidieť toľko zaujímavých vecí. Čo konkrétne vás na Slovalku zaujalo najviac a čo by ste chceli vy aplikovať vo vašej firme? Zaujalo ma, na akej vysokej úrovni majú samotnú technológiu výroby a tiež aká je vysoká starostlivosť o zamestnancov, čo sa týka bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Veľmi sa mi páči spolupráca firmy a mesta, čo sa týka finančnej, ale aj inej podpory obyvateľov Žiaru a okolia. Mne osobne sa veľmi páčilo aj riadenie kvality, pretože to je odbor, v ktorom ja pôsobím u nás doma. To naozaj kvitujem. Aj keď mali pôvodne členovia maďarského združenia navštíviť US Steel Košice, nakoniec boli radi, že sa mohli pozrieť do prevádzok Slovalka a odniesli niekoľko podnetných informácií a poznatkov.